Poslaním Slovenskej leteckej federácie okrem iných činností je aj zvyšovanie kvalifikácií našich členov. Jednou z takýchto kvalifikácií je aj kvalifikácia aerovleky pre vetrone a som veľmi rád, že sme uskutočnili tento kurz, kde teda naši členovia budú môcť byť prínosom aj pre bezmotorové lietanie a budú môcť pomáhať aj kolegom z iných leteckých klubov pri lietaní na bezmotorových lietadlách a tým pádom všetci pomáhame slovenskému malému letectvu, ktoré potrebuje znovu naštartovať do života a potrebujeme vytvárať veľkú leteckú základňu pre potreby aj štátu, aj iných organizácií, či už dopravného letectva, vojenského letectva a podobne. Úprimne povedané, že mám radosť z toho, že sa nám podarilo zorganizovať kurz vlekárov a že za tie 2 dní sme si čo to povedali aj o odbornej stránke pri vlekaní bezmotorových lietadiel a zase sme sa naučili niečo nové a naši členovia pokročili trošku ďalej. Verím, že takéto akcie budeme do budúcna organizovať a takto naši členovia budú získavať stále vyššie a vyššie kvalifikácie. Nočné riadenie voľné, ručné riadenie voľné, prístroje, pásy zapnuté, dotiahnuté, kabína zatvorená, zaistená, vztlaky zatvorené, zaistené, brzdy, vyváženie ťažky na hlavu, vypínač. A blánik pripravený. Zapnuté. AZ 34, SK 30. Blánik bol kúku. Brzdy. Máme 300. Ja brzdy mám zatvorené. A Oskar 3-0, dráha 3-4 ľava, voľňa, vietor 3-4-0, 3 metre. A Blánik do 3. prevádzka v dohľade. Blánik pokračuje poradie 2. Blánik finále 3-4. Ražany prevádzka Oskar 3-0 a roveň pre Blánika. Ražany prevádzka Oskar 3-0 z Leka z Lepšlajan Drive vyšlo vydala. Blánik pripravený. A Blánik vo vstupu.
spraviť nejaké vybočenia. Tak lekanie je pre nás plachárov veľmi podstatná a dôležitá vec, keďže je to jeden zo spôsobov, akým sa vieme dostať do vzduchu a lietať. A aj dnešný kurz lekárov nám vlastne navýšil počty lekárov. A to vlekanie je zaujímavá činnosť, je to také niekedy adrenalinovejšie, ale svojím spôsobom je to vždy nejaká skúsenosť, ktorá zlepší kvalitu a kvalifikáciu daného pilota.